Lukáši, co se ve vás aktuálně odehrává? Je to radost, dojetí? Asi všetko s tým spojené, radosť, emócie. Proste doteraz mám zimomriavky a je to niečo úžasné a neskutočné, čo sme dokázali opäť po roku a naozaj tou tvrdou prácou. Myslím si, že zaslúžene sme vyhrali tú ligu a teraz sa môžeme spolu tešiť. Hráli jste velké zápasy v Evropě, stejně tak v lize. Na co budete vy osobně nejvíc vzpomínat? Tak samozrejme na ten titul sa vždy spomína, ale máme pred sebou ešte jeden veľký cieľ a to je pohár. Samozrejme teraz môžeme oslovať. Myslím si, že tak jeden deň, lebo potom nás čakajú hneď ďalšie tréningy a veľmi náročný finálový zápas, takže samozrejme všetci vieme, jak to oslaviť a pripraviť sa na to finále toho pohára a sme tak blízko toho dublu, že samozrejme pôjdeme potom a urobíme všetko, aby sme ho získali. Utvořili jste velmi silné trio s Kuchtou a Birmančevičem. Jsou to zároveň dva nejlepší parťáci, s kterými jste kdy hrál? Tak myslím si, že to videl každý jeden, aj človek, ktorý sa možno nevyzná do futbalu, tak musí uznať, že naozaj sme vytvorili neskutočnú silnú trojicu, ale nebolo to celú sezónu len o nás, bolo to o 30 hráčoch, ktorí boli súčasťou tohto týmu a každého jedného člena realizačného týmu, takže naozaj vytvorili sme silné mužstvo a ako som povedal, nebolo to len o nás troch, ale o celom mužstve. Bude složité teď přepnout na to pohárové finále, protože přece jenom byste si to určitě rádi užili už dnes. Tak ako nám to nevyšlo minulý rok, tak pevne verím, že nám to vyjde tento rok a ako som povedal, môžeme oslavovať jeden deň a potom sa treba pripraviť na to finále a všetci vieme, čo sa môže stať, ak to finále zvládneme, takže ja pevne verím, že to zvládneme a prinesieme ten pohár do Prahy. Moc krát děkuju. Páči sa, ďakujem.